predchádzajúcej epizóde ste sa mohli dozvedieť, čo je to vlastne multipotencialita a kto je multipotenciál. Možno ste v tom spoznali seba alebo niekoho zo svojho okolia. Osobne vnímam ako jedno z najdôležitejších vecí práve to zistenie, že váš spôsob uvažovania a fungovania nie je chybný alebo divný, ale že to má aj svoj názov a je to dar, keď viete, ako s ním zaobchádzať. V dnešnej epizóde, ktorú sa pokúsim udržať zase pod 20 minút, lebo si cením váš čas, sa pozrieme na svetlé aj tienisté stránky multipotenciality. Keďže mám naozaj veľmi rada prirovnania a dobre fungujú aj na školeniach a webinároch, ktoré robím, tak ich bude asi často počuť aj v tomto podcaste. Odkaz dnešnej epizódy najlepšie vystihuje prirovnanie k mladému kúzelníkovi z nejakého fantasy príbehu. Má v sebe výnimočné schopnosti, no nerozumie im. Nemá nad nimi kontrolu, občas nimi spôsobí viac škody ako užitku a je z toho frustrovaný, možno ešte viac ako jeho okolie. Až kým nestretne mentora, skúseného kúzelníka, ktorý mu pomôže pochopiť, čo v ňom vlastne je. Začne sa učiť narábať so svojím darom. A to, čo predtým vnímal ako prekliatie, sa zrazu mení na silu. Vie ju využiť, vie ňou pomáhať a tomu prináša vnútorný pokoj. Tento príbeh je síce fantázia, ale je aj veľmi blízko realite. Takto totiž žije veľa multipotenciálov, ľudí, ktorí sa zaujímajú rôzne oblasti, rýchlo sa učia, vedia prepájať veci, ktoré iným nedávajú zmysel. Ale keď o sebe ešte nevedia a nerozumejú tomu, kto sú, často sa cítia práve ako ten kúzelník bez mentora. Prichádza frustrácia, pochybnosti, porovnávanie sa s odborníkmi, snaha konečne si vybrať jednu vec a ich dar sa zrazu javí ako problém. A pritom niekedy stačí tak málo. Stretnúť niekoho, kto im nastaví zrkadlo, alebo objaviť knihu, podcast, video a vtedy si povedia: aha, ja nie som chaotický, nerozhodný, nevytrvalý. Ja som multipotenciál. A práve o tom dnes hovoríme. O rozdiele medzi multipotenciálom, ktorý už o sebe vie, a tým, ktorý o sebe ešte nevie. O tom, ako sa líši ich vnútro, ich život a aj ich pokoj. Niekedy naozaj stačí málo, len zmeniť pohľad na seba. A práve to môže byť prvý krok, ktorý zmení smer. Potom prichádza ďalšia fáza, naučiť sa, v čom tkvie vaša sila, aké sú vaše kvality a čo naopak vôbec nie je vaša parketa. A keď tieto veci spoznáte, viete sa rozhodnúť. To, čo je moje, budem rozvíjať a to, čo mi berie energiu, budem vedome oslabovať. A práve tu sa to láme. Keď ešte neviem, kto som, neviem, aké mám dary a nerozumiem tomu, prečo fungujem inak ako väčšina ľudí, môže sa veľmi ľahko stať, že sa na seba začnem pozerať cez optiku zlyhania. A takto nejako vyzerá svet nerozpoznaného multipotenciála. Čiže človeka, ktorý má v sebe obrovský potenciál, no zatiaľ si ho len neuvedomil. Nechápe, prečo ho nadchne jedna vec a o mesiac niečo celkom iné. Nechápe, prečo mu nefungujú klasické rady ako vyber si niečo a drž sa toho. A čím viac sa o to snaží, tým viac má pocit, že zlyháva. Poďme sa teraz pozrieť spolu na to, ako sa cíti a správa multipotenciál, ktorý o sebe ešte nevie, ako vyzerá jeho svet, jeho vnútro a ako sa to celé môže začať meniť. Nerozpoznaný multipotenciál. Ako sa cíti? Neviem, čo chcem. Všetko ma baví, ale nič nedokončím. Som chaotický, neschopný sa sústrediť. Zase som zmenil smer, som nespoľahlivý. Ako vyzerá život nerozpoznaného multipotenciála? Strieda práce, školy, záujmy, vzťahy a má pocit, že zlyháva. Má stovky nápadov, málo ukončení, veľa výčitiek. Nadchýňa sa, no rýchlo vyhorí. Cíti sa nedisciplinovaný, nerozhodný alebo pomalý. Zvonku pôsobí rozlietaný, vnútri preťažený a vyčerpaný. Porovnáva sa s odborníkmi, ktorí idú jednou cestou a sám seba pritom hodnotí ako menej cenného. Jeho okolie ho nechápe, vníma ho ako toho, kto nevie, čo chce a on tomu začne veriť. Napríklad ja som si roky myslela, že mám problém s disciplínou a time managementom. Vnútorne som sa za to obviňovala, že nie som dosť výkonná, ale od svojich lídrov som dostávala pozitívne spätné väzby a aj výsledky hovorili jasne. Tým, že som ešte nepoznala, ako sa moja myseľ pozerá na svet, tlačila som sa do systému, ktorý mi nevyhovoval. Správala som sa ako zajac, ktorý si myslí, že je ryba.
Toto prirovnanie som spomínala aj v minulej epizóde a budem ho spomínať častejšie, myslím, že je celkom výstižné. To, čo som potrebovala, bolo vytvoriť si systém, v ktorom môžem fungovať a dáva mi štruktúru, no aj dostatok priestoru na úplnú voľnosť, v ktorej môžem objavovať nové oblasti a skúmať, ako by mohli pomôcť tomu, čo aktuálne riešim. Rozpoznaný multipotenciál. Poďme sa teraz pozrieť na multipotenciála, ktorý už vedome narába so svojimi kvalitami, ale aj tieňmi. Ako hovorí Emily Wapnick, multipotencialita nie je problém na vyriešenie, ale identita, ktorú treba pochopiť. Ako sa cíti? Mám veľa záujmov a je to v poriadku. Viac vecí rozvíjam paralelne alebo v cykloch podľa svojej energie. Netlačím sa do výberu jednej identity. Moja šírka je moja sila. Mám potenciál žiť veľa rozdielnych životov. Ako vyzerá život rozpoznaného multipotenciála? Prijíma svoju cyklickosť, už ju nespochybňuje. Pracuje na viacerých projektoch, vedome a systematicky, nie chaoticky. Neporovnáva sa so špecialistami, ale prepája ich poznatky. Má systém pre svoje nápady, napríklad zápisník nápadov, journaling. Spája rôzne oblasti a prináša nečakané riešenia. Cíti vnútorný pokoj a zmysel, aj keď nevie, kam to všetko vedie. Keď som si uvedomila, že fungujem v určitých cykloch, pochopila som, že nemá zmysel ísť proti múru. Keď mi v niektorom projekte dojdú baterky, vytratí sa energia, ktorá tam vnáša môj záujem a mám pocit, že už som vyskúšala všetko možné aj nemožné, aby som obnovila svoj záujem a posunula sa ďalej, tak sa netlačím naďalej v tom ostávať. Viem, že niečo vo mne potrebuje dozrieť, aby som sa mohla s týmto projektom posunúť ďalej. A tak presuniem svoju pozornosť na iný projekt, ktorý som mala rozrobený a zanechala som ho a teraz cítim príval novej energie, aby som v ňom mohla pokračovať. Keď som pochopila, že to takto mám, vybrala som si tie najdôležitejšie projekty, ktoré mi aktuálne dávajú zmysel a vytvorila si systém, ako s nimi cyklicky narábať a posúvať ich vpred. Toto som ale ja. Cyklickosť mi vyhovuje a ako spomína aj Barbara Sher, sú rôzne typy multipotenciálov a cyklický je jedným z nich. Sú aj takí, ktorí sa vôbec nepotrebujú vrátiť k tomu, čo robili, ale o tom by mohlo byť niekoľko ďalších epizód. Ešte jeden príklad, moja osobná skúsenosť. Začala som naraz písať 2 knihy, úplne odlišné, hoci obe z oblasti osobnostného rozvoja. Jedna je však sci-fi beletria, druhá je taký sprievodca osobnostným rastom. Obe myšlienky prišli súčasne a inšpirácia prichádzala naraz v takých vlnách. Okolie mi radilo vybrať si jednu z nich a s tou pokračovať, lebo veď nedá sa sedieť naraz na 2 stoličkách. Toto ste asi tiež počuli už veľakrát vo svojom živote. Ale dá sa, len treba vedieť ako. Píšem vtedy, keď cítim inšpiráciu. Keď nie, nechávam to tak. Niektoré časti vznikli za pár týždňov, potom prišla pauza aj na 2 roky. A potom opäť vlna. Nemusím sa definovať ako spisovateľka. Je to jedna z mojich vášní a mňa vedie energia. Keď je, idem. Keď nie, rešpektujem to. A takto sa môže tiež žiť s rôznočinnosťou. Zmena vnútorného dialógu. Poďme teraz spoločne zmeniť, prepísať vašu vnútornú retoriku, čiže to, čo si sami o sebe hovoríte. Namiesto som chaotická, si povedzte, som zvedavá a mnohostranná. Namiesto neviem čím, akým som, si povedzte, som tvorca viacerých svetov. Namiesto som už zo seba frustrovaná, povedzte, rešpektujem, že som iná. Namiesto kedy už nájdem tú správnu cestu, si povedzte, vytváram svoju vlastnú cestu. Z chaosu sa môže stať tvorivý systém, z frustrácie pokoj a zo zdanlivého zlyhania rast a rozkvet. Skeneri nie sú ľudia, ktorí nedokážu dokončiť veci, oni len dokončujú iným spôsobom, ale kým si to neuvedomia, veria, že niečo nie je v poriadku. Táto myšlienka je voľný preklad z knihy Refuse to Choose od Barbary Sher, ktorá vyšla aj v češtine pod názvom Odmítam si vybrať. Ona používa na označenie rôznočinných ľudí výraz skenery.
lebo z jej pohľadu skenujú rôzne situácie cez svoje jedinečné prežitky a skúsenosti. Robia si taký prieskum, skúšajú, spoznávajú. Veľmi sa mi páči jej dlhoročná práca, v podstate celoživotná, s rôznočinnými ľuďmi, ktorých tu označujem pojmom multipotenciál. Neviem urobiť vhodne znejúce pomenovanie pre rôznočinného človeka. Tak ako je multipotencialita a multipotenciál, tak ja mám iba rôznočinnosť, ale neviem ako jedným slovom pomenovať rôznočinného človeka. Napríklad rôznočiniak? To asi celkom nie. Čo mňa zaujalo v jej prístupe k multipotenciálom a vyjadruje to aj táto jej myšlienka, je, že my si chodíme do každej aktivity po nejakú skúsenosť či poznanie. A keď ho nájdeme, tak končíme. To je náš želaný koniec. Moment, kedy tú skúsenosť opúšťame, je naplnená potreba poznania. Možno to poznáte. Niečomu sa venujete 2-3 roky. Ide vám to. Začínate byť dobrí. Ľudia vás v tom začnú vnímať ako autoritu, odborníka, špecialistu, chodia si porady, uznávajú vás. A vy, namiesto radosti, cítite akési prázdno. To nadšenie, ktoré tam bolo na začiatku, sa vytratilo. Všetko funguje, ale vo vnútri je to nejaké sterilné. Nerozpoznaný multipotenciál vtedy často začne na seba tlačiť. Povie si, musím to obnoviť. Možno potrebujem viac disciplíny, viac motivácie, nový cieľ. Ale nech robí, čo robí, tá iskra už naspäť neprichádza. A pocit viny v ňom rastie. Naopak, rozpoznaný multipotenciál v tej chvíli pochopí, čo sa deje. Uvedomí si, že si z tej skúsenosti už zobral to, prečo si do nej prišiel. Možno novú zručnosť, možno sebapoznanie, možno niečo, čo sa naučil o ľuďoch, o svete, o sebe. A keď to zistí, zbalí si to do svojho pomyselného batoha skúseností a vykročí ďalej. Okolie to často nechápe. Môže sa zdať, že odchádza v najlepšom, že opúšťa niečo, čo by mu mohlo priniesť uznanie či úspech. Ale rozpoznaný multipotenciál vie, že to nie je jeho cieľ. Jeho duša túži po nových výzvach, nie po opakovaní toho, čo už zvládol. A toto porozumenie mení všetko. Znamená to, že multipotenciál musí striedať práce, aby sa cítil šťastný? Nie, nie je to potrebné, aj keď to tak môže znieť. Pokiaľ práca ponúka multipotenciálovi dostatok priestoru na sebarealizáciu, čo je naozaj veľmi silná životná hodnota každého multipotenciála, tak nemá dôvod prácu opúšťať či meniť. Niektoré zamestnania sú dostatočne pestré a rôznorodé, čím umožňujú multipotenciálovi zažívať zmenu a zdolávať rôzne výzvy. Existuje aj tzv. Job crafting, čiže možnosť prispôsobiť si alebo vytvoriť si pracovnú pozíciu tak, aby vám sedela, aby ste v nej cítili naplnenie a zmysel. Dá sa to aj v klasickom zamestnaní. Ideálne, ak máte lídra, ktorý je otvorený takéto diskusii a je si vedomý toho, že keď vám dá priestor, tak to bude pre neho omnoho výhodnejšie. Ak ste naopak podnikateľ, môže to byť pre vás v niečom jednoduchšie, lebo zažívate tú pestrosť a máte slobodu si vyskladať svoj deň aj týždeň. Opäť na záver ponúkam jednoduchý pohľad dnu do seba, ktorý vám však môže umožniť urobiť veľký krok vpred. Položte si tieto dve komplexné otázky. Aj keď možno nemáte vzťah k písaniu, alebo si to myslíte, skúste si otázky a ich odpovede napísať na papier. Možno pocítite ten výrazný rozdiel a zistíte, že písanie môže byť pre vás vhodným spoločníkom na ceste sebapoznania a sebarozvoja. Alebo aj nie, no kým neskúsite, nezistíte. A tu sú už spomínané otázky. Kde vo svojom živote konám ako ten kúzelník bez mentora? A čo by sa zmenilo, keby som si dovolila pozrieť sa na seba ako na človeka s darom? Kde sa vo svojom živote snažím zostať tam, kde už necítim energiu? A čo by sa zmenilo, keby som si dovolila tú zmenu nebrať ako zlyhanie, ale prijať ako vývoj? Verte tomu, že vaša pestrofarebnosť, vaša rôznočinnosť má v tomto svete svoje miesto. Dnes sme si spolu pozreli dva svety. Ten, kde multipotenciál o sebe ešte nevie a bojuje sám so sebou. A ten, kde už rozumie tomu, kto je a učí sa so svojou pestrofarebnosťou pracovať vedome. Rozpoznanie je ten prvý krok a hneď po ňom prichádza prijatie, po ňom pokoj a následne učenie a rast. Rozpoznanie seba samého je ten najdôležitejší krok a odtiaľ vedie cesta k tvorivosti, spokojnosti a pokoju, nie k chaotickému blúdeniu.
Ak vás táto epizóda zasiahla, možno práve teraz prichádza váš čas začať sa pozerať na seba inými očami. A ak cítite, že na tej ceste nechcete byť sami, pozývam vás do môjho mentoringového programu Sprievodca multipotenciála. Je určený pre ľudí, ktorí chcú konečne pochopiť svoju rôznosť, nájsť si v nej systém a pokoj a vytvoriť si život, ktorý je v súlade s tým, kým naozaj sú. Objaviť, čo vám v každej aktivite prináša zmysel, môžete aj cez svoje Ikigai. A ak túžite ísť ešte hlbšie a spojiť sa so sebou cez slová, možno vás osloví harmonopis, spôsob, ako sa cez písanie dotýkať vlastného vnútorného hlasu. O všetkom vyššie uvedenom nájdete viac informácií na mojej stránke www.janasol.sk. Keďže téma multipotenciality je rozsiahla a hlboká zároveň, pripravujem pre vás s mojou blízkou rôznočinnou parťačkou online kurz o multipotencialite, ktorý má zatiaľ pracovný poetický názov Tvorivá multipotencialita. Ak chcete, aby vám kurz neunikol, budem rada, keď ma budete sledovať, či už cez podcast alebo sociálne siete. Ďakujem, že ste tu so mnou, že počúvate, že hľadáte. Ak vám táto epizóda niečo priniesla, zdieľajte ju s niekým, kto to môže práve teraz potrebovať. A ak máte chuť, napíšte mi na Instagrame jana.sol.bicanová alebo mailom na info@janasol.sk. Budem sa veľmi tešiť. Verím, že sa počujeme v ďalšej epizóde podcastu Rôznočinnosť.